Čaute, MT-Bikery zrejme poznáte najmä z virtuálneho sveta, čiže je to vo forme nášho YouTube kanála, prípadne vo forme článkov a webu, ale všetko je to oveľa väčšie, je za tým viacej ľudí, viacej vecí a dneska si to trošku predstavíme. Všetko začalo mať reálne kontúry v roku 2016, kedy sme začali stavať túto budovu a trošku sme to vytunili, tak sa na to poďte pozrieť. Množstvo vecí máme v prvom rade na webe, tak základom je naša predajňa, kde máme kopec vystavených bicyklov, kopec vystavených doplnkov a môžete si tu všetko pozrieť, vyskúšať a rozhodnúť sa, čo sa vám páči. Tu nájdete najmä celopružené bajky, nejaké tie karbonové chuťovky, horské, rovnako aj elektrobajky, takže výber celkom široký. Bicyklami neodmysliteľne súvisí aj servis. My tu konkrétne máme originál Shimano Service Centrum. Tu robí náš mechanik Peťo, ktorý si teraz niekam odbehol, ale čoskoro sa vráti, ale poznáte to, jar, kopec práce, každý sem teraz nosí bicykle po zime, chce dať všetko rýchlo dokopy. Rovnako sa tu skladajú bicykle, takže je tu kopec roboty a rozhodne sa tu Peťo nenudí. Dobre, jedným z našich predajcov je aj Maťo Bielik. Čaute. Jeho možno poznáte aj z videí ohľadne elektrobicyklov, ktoré točí. Rovnako je to taký domáci chutil, ktorý sa venuje všetkým veciam. Má aj napríklad 3D tlačiareň, s ktorou tu vyrába všetké veci pre ostatných. Na čom teraz pracuješ? Pracujem na novej kalkulačke, ktorú určite ocenia všetci e-bikery. Tak toto zatiaľ v skratke vypadá a pekne vám vypočíta dojazd, koľko prejdete a tak ďalej. Takže aby nedošla šťava v nejakom kopci? Presne tak. To sa hodí. Ako si všimli, tak sme na druhom poschodí, kde sa nachádzajú rôzne doplnky, taktiež tu nájdete aj všelijaké chuťovkové cestiačiky, tu máme Pinarello, Bianchi, takže je tu pekne z čoho vyberať. Ale poďme sa pozrieť na tie doplnky. Možno ste si všimli, že je tu kopec doplnkov, oblečenie, prilby, tretry a tak ďalej. A možno sa v tom trošku strácate, neviete, čo si máte zvoliť pre ten svoj štýl jazdy, pretože možností dneska skutočne veľa. No a práve túto formu obsahu nájdete aj na tomto YouTube kanáli, kde vám trošku sa budeme snažiť poradiť pri tom výbere a aby ste zvolili teda dobre. Dobre teda, poďme trošku ďalej. Tu máme naše hlavné kancelárie, ak tak môžem nazvať. Je to taký ten skutočný backstage napríklad toho webu a poďme sa pozrieť, koho tu nájdeme. Tadá. Dobre teda, tak vidím tu Veroniku, Maťa, Lenku, to je Paťo. Zakývajte, sa tvária, že pracujú teraz. Dobre, tak sme tu za Maťom. No Maťo, povedz, kto si, čo robíš? Tak ja mám na starosti obchodnú časť MT-Bikera, čiže túto hrádok a celý e-shop je pod mojou doménou. Takže vidíte, Big Boss. Tu máme aj, ako my hovoríme, takú zasedačku internú alebo rokovaciu miestnosť a uvidíme, koho tam nájdeme. Slavo a Adam, tak sa na nich trošku pozrieme. Tak Slavo, kto si v MT-Bikeri a čo robíš? Ja tu tak nejako do všetkého strkám nos a neviem. Slavo je skromný a to je taký náš manažeris a tuto Adam, to je naša najnovšia posiela, tak sa trošku predstav. Ja som Adam, mám na starosti enduro pohár z jazd a rôzne články. Ne? Takže Adam je tiež trošku skromný a točí pre nás aj videá, fotí veľmi pekné fotečky, takže na neho sa tiež môžete tešiť. Akurát preberáme, ako rozbehať český YouTube. Tak to bude ústa. Hlavnú budovu máme za sebou a poďme sa pozrieť na ďalšie veci, ktoré tu máme. Toto je jeden z tých novších projektov, ktorý voláme v podstate aj ako letná predajňa. Nájdete tu trošku lacnejšie a dostupné bicykle, ktoré sú poskladané a môžete si ich pekne pozrieť, vybrať si ten, ktorý sa vám teda páči a všetko si to pekne obzrieť. Ako do rany, pozrime sa. Takže toto je Maťo, je to jeden z prvých ľudí v MT-Bikery, začínal od začiatku ako servisák a povedz, čo robíš teraz? Teraz momentálne zastávam funkciu manažéra MT-Biker centra. V skratke to znamená, že mám na starosti chod predajne ako takej a expedíciu objednávok. Takže vlastne radíš celý tento kolos, aby všetko prišlo na čas a tak ako má. A keďže je tu zákaz vstupu, tak to len tak preletíme. Teraz sme v našom novom YouTube štúdiu, bol to taký náš, dá sa povedať, že zimno-jarný projektík. Ide o to, že nie vždy sa dá točiť vonku, tak aby sme mohli nejaké tie videjka robiť aj v indoore, keď je škaredo alebo zima. Ešte trošku dokončujeme a doľaďujeme, aby to vyzeralo. MT-Biker Centrum to nie je len budova, alebo predajňa, alebo expedícia. Je to celý tento areál, ktorý vidíte. Môžete všimnúť, že tu máme napríklad pump track, ktorý sme trošku vytunili, dali sme tam betónový povrch. Rovnako sme tu trošku upratali okolie, aby sa tu cítili čo najlepšie. Súvisí to aj s tým, čo tu chceme robiť, pretože pre vás
pre nás sú dôležití ľudia a komunita, teda vy. A veľmi radi budeme, ak sa ukážete na našich testovacích dňoch, prípadne na ďalších akciách, ktoré budeme v tomto centre robiť. Rovnako práve teraz chalani dokončili tam umývanie bicyklov, takže si môžete umyť bike, pojazdiť, prísť si dať nejaké občerstvenie a straviť tu fakt nejaký dobrý čas pri tom jazdení. Rovnako nedaleko je parádny MT Biker Trail, čo je túto kúsok, takže opäť to môžete pekne skombinovať, potom si tu umyť bike a jednoducho prísť a mať tú pohodu. Ako vidíte, MT Biker nie je len vo virtuálnom svete a ak vás zaujíma obsah, ktorý sa týka centra a veci s tým súvisiaci, tak nás sledujte. Čauko.